budeme robiť naše otázky. Jaké? Všelijaké. Áno. A Lukáš, ty sa posun sem. Takže budem odpovedať, že čísla 2 plus 2. 4. Má jeden bod. 5 krát 5. 25. Narovnako máš 2 a ty máš 1. 6 krát 6. 36. Prvý som bol. Ja. 3 a 2. 10 krát 9. Je to 90. Prvý som bol ja. Filip bol. 4, 2. 10 krát 10. Prvý. Bol Lukáš. 3, 4. 4. Do koľka ti hráme? Do 10? Do 6. Keď nasypeš vodu do bohára, čo sa stane? Nič. Voda. Bude tam voda. Nič. Filip má pravdu. Bude tam voda. 5, 4. Tam bude voda. 5, 3. Kúkajte. A je tam voda. Stalo sa niečo? Nič. Áno, že je tam voda. Nie je tam žiadna voda. Keď spadne ceruzka, tak čo sa stane? Nič. Nič. Jo, keď hodím, tak spraví sa buchot. No, pozri. Nie, tuto daj. Natoč to a neviť. Buchajte. Počkaj, ešte raz. No vidíš? Je buchot. Takže ani jeden nemá bod. Áno. Poď, Filip. Tak ešte jedna otázka. Jeden bod mi zostavil. Lukášovi 2. Kto je Spiderman? Muž? Nie. To je Spiderman? Ja. Nie. Kabio. Ja neviem, zdávam sa. Hrdina. Aha. Kto? Prvý zje čipsy. Keď hodíš kameň, čo sa stane? Buchot. 5. Keď Miško budeš hýbať, tak čo sa stane? Bude sa hýbať! Prvý. 6. 6. Tak vyhrali ste. Čuuu.